Vítam vás v našom ďalšom podcaste Hilti Talks. V úvode by som sa chcela veľmi pekne poďakovať za priazeň, ktorú dostávame od vás. Veľmi si to vážime a budeme radi, keď budeme dostávať i naďalej ďalšie podnety. Dnešný podcast bude trošku iný. Bude iný práve v tom, že sa venujeme trošku inej téme a to je hlavne produktivita v stavebníctve. A spolu s kolegom Viktorom Porubským som si prizvala pána Františka Baníka zo spoločnosti Baník & Syn. Táto spoločnosť produktivitu v podstate využíva z môjho pohľadu na maximálne úsilie, aké môže. Ale teda začnem tým, že predstavím kolegu Viktora, keďže je tu so mnou dneska prvýkrát. Viktor je v podstate team lídrom týmu Solution Selling v Hilti. Tak Viktor, skús vysvetliť, čo Solution Selling znamená. Pozdravujem v prvom rade všetkých divákov a poslucháčov. A teda, čo znamená Solution Selling? V podstate znamená to v Hilti tým ľudí, tým konzultantov a špecialistov, ktorí sa venujú v podstate konzultáciám a digitalizácii našich zákazníkov a v podstate produktivite, o ktorej sa budeme dnes rozprávať, formou rôznych služieb a optimalizácií, či už strojového parku v zmysle elektronáradia, alebo potom správy majetku. Takže v podstate sú to naozaj odborníci v rámci Hilti, zamestnanci, ktorí riešia dennodenne tú produktivitu našich zákazníkov koncových. Super. A ja ešte teda raz vítam pána Františka Baníka. My už sme si stihli pred týmto podcastom potýkať, takže je možné, že budem skákať z tykania do vykania. Takže Baník & Syn. Čomu konkrétne sa venuje Baník & Syn? A ja teda som ešte raz veľmi vďačná, že si došiel, pretože si meral dosť dlhú cestu a tento podcast točíme dosť neskoro. Takže skúsme predstaviť spoločnosť Baník & Syn. Ďakujem pekne za pozvanie do tohto podcastu. Veľmi rád vlastne sa zazdielam to, o čom sa budeme dnes baviť. Baník & Syn je centrum kúrenia. Je to vlastne systémová firma, čiže my robíme, dá sa povedať, všetko technické zriadenie budovy mimo elektroinštalácie, čiže vykurovanie, vetranie, obnoviteľné zdroje, fotovoltiku. Dnešným dňom máme asi približne 49, si myslím, že nás je ako kmeňových zamestnancov, 8 nejakých dohodárov. Pôsobíme na území vlastne Prešovského a Košického kraja, takže na východnom Slovensku to hlavné sídlo máme vo Vranove nad Topľou. Na budúci rok, vo februári, budeme mať 30 rokov, takže firmu založil môj otec v 94. roku. Venovali sme sa viac priemyslu, teraz sa asi venujeme viac B2C zákazníkom, ale to gro tvoria hlavne rodinné domy a potom aj nejaké väčšie budovy alebo priemyselné inštalácie. Dobre, dnešný podcast máme venovaný téme produktivite. Akým spôsobom vníma produktivitu Hilti? Tak ja by som možno začal takouto všeobecnou poučkou, čo vlastne produktivita znamená, lebo vo svojej podstate je to, keď by som to povedal úplne jednoducho, v čo najkratšom čase urobiť čo najviac roboty. Hej? A pre tých našich zákazníkov, koncových, či sú to stavebné firmy, alebo teda technologické firmy, čo niečo produkujú, vyrábajú, tak je, by som povedal, veľmi dôležitá táto produktivita, pretože naozaj je to o zákazkách, o tom čase. A keď to úplne transformujem do tej takej reči vyslovene každodennej práce v tej stavebnej firme, tak je veľmi dôležité tú produktivitu mať, pretože čím skôr niečo urobím, tak tým skôr sa viem venovať ďalším činnostiam, ďalším zákazkám a v podstate tej produktívnej práci a my sme vlastne v tomto sa snažíme byť veľkým partnerom a v podstate keď si to vezmem tak z svojho pohľadu, svojej zatiaľ doterajšej kariéry v Hilti, tak ja vnímam produktivitu vo všetkom, čo vlastne Hilti robí. A keď si to transformujem do možno témy produktov, aké produkty my tvoríme, tak pri každom tom produkte my tú produktivitu samotnú sa snažíme dodať. Hej. V podstate už ten samotný výkon vrtačky je zameraný na produktivitu, tá bezpečnosť je o produktivite, tá aplikácia je o produktivite. To znamená, stále pritom myslíme na tú produktivitu a samozrejme, už to posúvame na ten ďalší level a uvedomujeme si, že nestačí iba mať kvalitnú vrtačku, ale okolo toho sú ďalšie procesy, ktoré tá firma rieši dennodenne.
a v podstate snažíme sa otvárať tieto cesty, tieto dvere a poskytnúť tomu zákazníkovi práve tie riešenia, ktoré som spomínal, či už v tej správe majetku, prípadne v optimalizácii strojového parku a pre nás tá produktivita je vyslovene strategická záležitosť, kedy vnímame, že v tom stavebníctve je to obrovský priestor na zlepšenie a sme radi, že sme pri tom. Dobre, a produktivita a Baník Asín, je to isté, alebo je to trošku odlišné? Tak ja by som začal vlastne tým, že my sme začali robiť ten dátový model našej firmy asi v roku 2005, kedy sme si začali vyvíjať vlastne CRM systém, ktorý zahŕňa všetky služby, ktoré my poskytujeme. Čiže to, že niekde idú naši montéri alebo ide náš servisný technik, tak musí to tam byť podchytené, že to tam vieme. A to dalo nejaký taký základ. Začali sme ho robiť custom, čiže na mieru. Nešli sme kupovať žiadne riešenia, pretože videli sme, že tie kupované riešenia majú tie svoje limity. Samozrejme, tá cena je oveľa nižšia ako nejaké vlastné vyvíjané riešenie. Dnes ho robíme 18. rok. Máme dedikovaných 2 programátorov, ktorí každý mesiac vlastne pracujú na tom našom systéme a tým pádom, že je tam toľko veľa odmakané, tak sme si uchopili všetky tie činnosti tak, aby keď sa dnes si položíme nejakú otázku, tak sme vedeli do 2 týždňov to mať niekde na nejakom dashboarde, na nejakom reporte, aby sme vedeli si povedať, že je to tak, alebo to nie je tak, alebo sledovať nejaký trend, alebo nejaký graf. Na opačnú stranu vlastne poviem, že my sme horizontálna samoriadiaca organizácia, takže nie sme teraz, že nejaký blázni do nejakých KPIs, že keď sa niečo proste nespraví, alebo sa nedodrží, tak tu sú nejaké red flagy a neideme robiť proste ľuďom ako keby, že zlé za to. Má to slúžiť na to, aby sme my dokázali zistiť tú objektívnu akoby nejakú datovú pravdu o tom, že niečo montujeme. A pritom nie sme e-commerce, lebo e-commerce je vlastne na toto oveľa lepšie nastavený, že majú veľmi veľa zmeraných vecí, dá sa povedať asi všetko, čo robia, lebo to majú zdigitalizované. A u nás stále ešte je priestor, aj keď už tá miera digitalizácie je dosť vysoká, stále je priestor, aby sme niečo vlastne digitalizovali. Takže začali sme s tým naozaj ešte v nejakých prapočiatkoch toho, kedy stavebné firmy takéto veci neriešili a samozrejme pri istej našej veľkosti niektoré problémy nie sú pri istej veľkosti a pri istej veľkosti firiem už tie problémy vlastne začnú vznikať a tam potom je veľmi veľký prínos na tú produktivitu tej digitalizácie. Tak a teraz si mi vlastne nabehol na ďalšiu otázku, že čo vlastne pre teba ako majiteľa firmy tá digitalizácia znamená, že ako veľmi je dôležitá pre vašu spoločnosť digitalizácia? Tak podľa mňa si už dnes by nevedeli predstaviť naši zamestnanci, aby nevideli tie dashboardy, ktoré my máme na televízoroch niekde si povešané vo firme a pozerajú sa na to, že tento graf tu stúpa, tento graf tu klesá. Dnes by myslím si, že už by nevedeli fungovať v tom svojom vlastnom rozhodovacom procese tak dobre, ako teraz vedia. Museli by to nejako buď pracne, alebo niekde, neviem, či papierovo, alebo ako vlastne ako keby dohľadávať, že čo sa deje kedy a prečo sa to vlastne deje. Takže pre nás je to kľúčová vec, čo sa týka aj zefektívnenia práce montéra priamo na stavbe. Ako tam ide, ako je vybavený informačne, ako je vybavený vlastne náradím, či má materiál, či vie, čo ide robiť, s čím ide robiť. Takže tieto veci, je to určite aj naša kľúčová vec a tým, že si to robíme ako vlastné riešenie, tak je veľmi aj konkurenčne ako keby výhodná, pretože skopírovať našu firmu nie je také jednoduché. Niekto by musel venovať veľmi veľa času a peňazí tomu, aby vybudoval napríklad podobný alebo rovnaký systém. A čo všetko máte zdigitalizované? Tak snažíme sa, aby sme mali všetko a ešte stále sú niektoré ako keby niektoré časti, ktoré nemáme, ale už to na tom spracujeme spolu s Hilty, že už to bude vlastne aj tam, kde to chceme mať. Ale keď to zoberieme ako keby, že od začiatku alebo cestu toho, ako cestu zákazníka, tak samozrejme ten marketing je zdigitalizovaný asi všade, dobre, ale minimálne tie agentúry, keď to robia pre firmy aj stavebné, tak oni dávajú nejaké reporty, takže tam to asi o tom vedia. Čiže nejaké konverzie toho marketingu na začiatku, prechádza to niekde do toho salesu v podobe nejakých leadov a potom zase všetky možné konverzie, KPIs, nejaké rolling average, ktoré hovoria o tom, že ako pracuje ten obchodné oddelenie a potom to prechádza niekde zase na logistiku, čiže tam máme podigitalizované a pomerané tie jednotlivé body, časy, kto kedy čo komu dával, kto kedy čo prichystal, kedy to dostal zákazník.
A potom to prechádza do tej služby, čiže do toho, kedy tam prichádza nejaký montér na tú stavbu. A tam máme zdigitalizovanú vlastne vnútrofiremnú komunikáciu. S montérmi fungujeme veľmi na báze SMS-iek, pretože to je zase kategória ľudí, ktorí nesedia niekde v ofisoch, čiže oni nevedia sa pozerať niekde do nejakého desktopu a sú na stavbách a pre nich sme zistili, že proste to rozhranie je veľmi dobre odpisovať na SMS-ky napríklad. Čiže s nimi komunikujeme proste takto SMS-kovo a všetky ostatné takéto bežné, hej, ako od dochádzkového systému až po rôzne elektronické montáži denník máme napríklad zdigitalizovanú pripomienky zákazníkov, ktoré sa spätne dostávajú vlastne tým montérom 6:15 ráno, im zasielame SMS-ky, že toto povedal zákazník včera, odišli ste a on potom napísal toto a toto. Takže nie je potrebné, aby potom niekto niekomu volal alebo niečo dával. Všetky tieto veci sú niekde uchopené, sú zapísané. O toto všetko sa stará vlastne to naše CRM-ko alebo ten systém na riadenie vzťahu s zákazníkom po slovensky. Takže tam to je a keď vidíme, že niečo nám chýba, že teraz sme napríklad umožnili zákazníkom ako keby upraviť pozíciu na mape, lebo sú ulice, ktoré sú nové a teraz nedá sa obchodným zástupcom povedať, že kde je ten dom, pretože to je nejaká nová výstavba, kde na Google Maps je ešte lúka. A teraz sme to poslali mailíkom zákazníkovi, prosím vás, upresnite nám, že kde to je. Teraz odchádza tam montážne auto, nepotrebuje nikomu volať, ktorá je to ulica, 3., 4., mám zabočiť vľavo, vpravo, aj pri tejto značke zaboča alebo niečo, nemusím mu to hovoriť, proste rovno tam klikne, že toto označil zákazník, toto je GPS-kový bod, on to sa tam dá navigovať a príde presne na stavbu. Všetko je vlastne o tej efektivite, produktivite, že niekde nestoja, nevedia sa dovolať obchodného zástupcu, čiže nestracajú ten čas, ale proste prídu na to miesto. A takýchto bodov máme vlastne plno, čiže my sme identifikovali, hľadali, čo nám chýba, tak to sme si sami dorobili. Skvelé. A to akože musím povedať, že asi z osobnej skúsenosti mojej, ja mám pocit, že ste veľmi ďaleko. Cítiš nejak tak na trhu, že existujú firmy, ktoré sú digitálne tak ďaleko, ako ste vy? Tak ďalej je možno e-commerce, čiže on je vlastne my teraz ešte dopracovávame v logistike, aktuálne riešime VMS systém, pretože sme ho nemali, alebo teda nepotrebovali pri nejakom tom rozsahu, čiže tam sa zase digitalizuje logistika, ale to je také štandardná vec, čiže keď sú aj veľké sklady, tak oni proste fungujú na nejakom spôsobe a tešíme sa, že z Hilty teraz môžeme vlastne digitalizovať ako keby používateľské rozhranie toho náradia, takže budeme vedieť oveľa lepšie ako keby reportovať vyťaženosť, používateľnosť a pohyb tých náradí. Lebo toto nám vlastne chýbalo, pretože tam už je potrebná nielen ako nejaká programová vec, ale aj fyzicky niečo mať nainštalované niekde, že dostať sa ako keby na tú stavbu, ktorá je cudzia, aby sme sa tam my dostali s nejakými snímačmi, keď to tak vlastne nazvem. Dobre, a teraz keď otvárame tému Baniga syna Hilty, skúsme si povedať, že ako vyzeral prvý kontakt s Hilty. Kde začala tá prvá spolupráca, ako to vyzeralo? To možno, že my obidvaja zo svojho pohľadu. Tak možno skús Feroty z pohľadu, kedy to vôbec historicky začalo, pretože pri tom som nebol a začalo to tými produktami, predpokladám. Ja som tiež pri tom nebol. Okay. To si ťažko odpovie, ale ja si myslím, že to bolo veľmi pradávno. To znamená, že mohlo to byť ešte podľa mňa v 90. rokoch. Neviem, odkedy je Hilty. Možno, že to viete niekde dohľadať, akože prvé nejaké nákupy, faktúry. Kedy si možno ty vnímal taký ten kontakt? Ja som vnímal niekedy okolo roku 2001-2002. Ja vtedy vnímam, že tie také SFCčky, uťahovačky máme dokonca doteraz, to sme si nechali akože historické, 2 kusy také máme tam, že to boli také stroje, ktoré prakticky aj postavili tú budovu, v ktorej teraz sme, takže to sme si vlastne nechali tak ako moje prvé auto sme si nechali ako veterán, tak aj tieto vlastne náradia. A to sú také ročníky podľa mňa, že to je 2001 možno, hej, alebo takto. Takže, ale pravdepodobne aj predtým možno, že sme niečo kúpili už. V podstate Hilty tohto roku tiež oslavilo 30. výročie, takže plus minus sme tak na tom trhu rovnako, teda Hilty Slovensko konkrétne, ako Hilty je spoločnosť dlhšie. No dobré, tvoj prvý kontakt? Môj prvý kontakt, ja možno poviem ešte takú tú ďalšiu genézu, pretože ja som osobne pri tom nebol, ale poznám už tie ďalšie kroky, ktoré boli vlastne u Baniga syna vykonané, pretože postupne, myslím, že to je 6 rokov dozadu, prešla firma Baniga syn na službu Fleet Management, o ktorej vlastne sa môžeme baviť aj dnes, pretože je to súčasť tej, by som povedal, optimalizácie alebo celkového riešenia v rámci digitalizácie a produktivity. A v podstate nejak to plynulo, tá služba prinášala tú pridanú hodnotu a pred 3 rokmi
sme sa v podstate stretli už osobne, kedy sme sa o tej službe bavili, pretože ich teda všetky stroje potrebovali zameniť po 4 rokoch, pretože to je tá štandardná doba, počas ktorej vlastne zákazník s tým naradím robí a po 4 rokoch sa mení za nové, čo je tiež tá pridaná hodnota. Takže sme sa vlastne stretli a začali sa baviť o celkovom balíku tej produktivity, že či to má takto zmysel, ako to bolo nastavené, čo môžeme zmeniť a čo môžeme zlepšiť. A v tej chvíli sme sa práve začali baviť aj o správe majetku vo forme on-track a vo forme softvéru on-track cloudového riešenia, kedy sme to vlastne s tou službou Fleet Management spojili a momentálne už, ako Fero naznačil, sme vo fáze v podstate tagovania zariadení fyzicky a sledovania aktívnej polohy týchto zariadení v spojitosti s novou platformou Neuron, čiže vlastne tak technologicky spolu sme sa za 3 roky posunuli a podľa nás čaká ešte veľmi zaujímavá cesta a som veľmi rád pri tom, pretože to naozaj, by som povedal, zmysluplné a čakáme na nejaké pekné veci, ktoré Fero so svojimi programátormi vytvorí, pretože to bude, by som povedal, obrovská vec, ako to môže fungovať. Dobre, ja len preto, že nás počúvajú aj študenti a veľa ľudí, ktorí nás možno nepoznajú, skúsme upresniť, čo znamená fleet management. OK. Fleet management je v podstate služba pre, dajme tomu, jednoducho si povedané, dlhodobý prenájom strojov, kedy ten náš zákazník nepotrebuje kapitál na to, aby si tie stroje obstaral do majetku, ale v podstate platí nám určitý udržiavací poplatok za dané zariadenie, za daný strojový park a v podstate počas tých 4 rokov štandardne, ako som spomínal, tie stroje používa a samozrejme v tom poplatku má ďalšie skvelé služby, ako je napríklad servis do 3 dní bez akýchkoľvek ďalších poplatkov, má v tom náhradný stroj počas týchto 3 dní, čiže nemá prestoj, nemusí využívať požičovne, má v tom poistenie voči krádeži, to znamená v prípade krádeže je tam vlastne krytie toho na rade bez akéhokoľvek ďalšieho dokladovania, okrem, by som povedal, nejakej policajnej správy o tom, že sa to stalo. A ďalšie skvelé benefity ako digitalizácia, čiže vlastne v nejakom prostredí digitálnom si viem tie stroje spravovať. A v podstate toto je celý ten princíp toho náradie, že počas 4 rokov mám 100% funkčné náradie, na ktoré sa viem spoľahnúť a čokoľvek sa mi nezdá, tak to vyrieši Hilti za mňa, pretože sa tam platí vlastne raz mesačne za celú tú službu a v podstate ja okolo toho starosti nemám. Čiže my stále rozprávame, že pán zákazník, vy sa starajte o váš biznis a my sa postaráme o váš strojový park, pretože okolo toho možno sa to nezdá, ale keď to prirovnám k takému tomu ľadovcu, tak väčšinou ten náš zákazník vidí tie priame, by som povedal, náklady, procesy okolo toho náradia. OK, tak teraz mám servis vrtačky, idem to opraviť, nejdem to opraviť, oplatí sa mi to, kúpim novú. Ale pod tým vlastne sú ďalšie procesy ako vybavenie tej opravy, obstaranie toho stroja, nejaká súťaž tých strojov, ktorý je pre mňa ten správny, nejaká optimalizácia toho, prejazdy do požičovní, prejazdy do servisov, rôzne reklamačné podmienky, reklamačné listy. Toto všetko my odburávame, čiže je za tým naozaj obrovské množstvo procesov, ktoré my odburávame, šetrenie času na konci dňa tých peňazí. A toto je vlastne tá produktivita, ktorú vieme poskytnúť v tejto veci. Aké boli tie bolavé miesta, alebo to, čo sa vlastne vychytávalo tými službami, ktoré sa kombinovali v podstate z Hilti? Tak ja ešte poviem historicky, že my sme sa pokúsili ešte raz pred tým, keď si ani nepracoval Hilti, zaviesť fleet management. Ale ten produkt bol úplne nastavený nejako ináč a tým, že naša firemná kultúra veľmi dobre udržiava správu majetku aj bez toho, aby ju niekto spravoval, tak sme zistili, že vlastne my veľmi veľa na rade nestrácame. Čiže tam ten ako keby, že zmysel toho produktu, aby sme zistili, kto strátil na rade, je u nás vlastne bezpredmetný, pretože my stratíme zopár skrutkovačov za pol roka. Hej. Takže toto je vlastne akože, toto nebola téma. Iná téma je vlastne v tom, že do istej veľkosti počtu strojov, ja teraz poviem, že neviem presne, hej, ale pamätám si, keď som poslednýkrát videl vlastne nejakú tabuľku, tak si myslím, že máme asi 450 kusov elektrického náradia. Možno, že Viktor je povedať presne, koľko je z toho fleetových vlastne náradí, neviem, či vieš také číslo? Okolo 200, 250 aj vrátane aj nejakého príslušenstva. Čiže polovica bude strojov, ktoré vlastne pracujú každý deň, to budú tie fleetové, a potom sú tie, ktoré nepracujú každý deň. Čiže tam si pri tom výpočte, keď sme poprvýkrát dostali tú možnosť, že aha, tak existuje tu nejaký fleet,
poďte si zrátať, či vám to vyjde, alebo to nevyjde. No tak sme na to išli tak isto, ako keď sme, prechádzali na operatívny leasing s autami, že sme si zobrali nejaké auto, že dobre, za takéto obdobie, koľko je priemerná kazivosť tejto dodávky a havarijného poistenia a všetkého okolo toho, čo tam musí niekto robiť a že čo nám vyšlo, aký je rozdiel ako keby že tej ceny. A my sme si vtedy spravili takú rešerš na nejakú vrtačku a ona vyšla vlastne drahšie za nejaké 4-ročné obdobie, ako keď bola na Fleet. Hej? Tak vtedy sme si povedali, tak keď máme ešte aj vlastne to vlastniť a ešte sa aj o to starať, toto je ešte vlastne lacnejšie, tak potom akože prečo to prakticky nerobiť. A stalo sa nám napríklad aj za uplynulý mesiac sa stala jedna taká situácia, že používame lisovacie náradie na nejaké fittingy na potrubia, ktoré ešte máme aj historicky, aj od jednej značky, keďže nemáme všetko ešte prejdené vlastne na Fleet. Hej. A tam nastane ten moment, že pri tých 450 kusoch elektrického náradia nie je šanca, aby niekto usledoval, že tento kufor tu má 7 rokov, má odlisované proste toľko 10 000 krát spojov, že už by sa to malo akože obnoviť. Tí chlapí, oni vlastne to vezmú, funguje to? Áno, funguje to. Ako je to, zoberiem 2 vrtačky, jednu 10-ročnú a jednu novú. Keď ich vyskúšam s rovnakým vrtakom, už je tá nová vlastne navrtať tú dieru rýchlejšie. Hej. Toto si niekto neuvedomí. Keď mám iba tú starú, proste vrtám s tou starou, navrtal som dieru. Áno, navrtal som. Nie je žiadny problém vlastne medzi tým, lebo akože neidentifikujem problém, že teraz neviem, hádže hlava, alebo proste je pokazená, alebo niečo. Ona vrta, ona má. Ale to, že má vlastne ako keby, že zníženú efektivitu, produktivitu, tak to ja nezistím, keď nemám 2 také isté vrtačky, jednu 10-ročnú, jednu vlastne novú. A teraz sa nám stala situácia, že my sme mali nejaký 7-ročný stroj, s ktorým sme urobili celú kotolňu, všetko sme polisovali. A ak to chlapci napustili, zistili, že každý spoj tečie, pretože tlak toho piestu už proste nebol taký, aký mal byť. A teraz máme hľadať vynika, že mal niekto povedať, že tu po 3 rokoch toto sa malo poslať niekde na kalibráciu alebo niečo. OK, asi sa dá za to zaviesť nejaký systém Excel, ja neviem čo, aby sme proste teraz povedali, že ten, kto u nás spravuje majetok, že no stráž to, prosím ťa. Ale že mám tú službu proste Fleetu, ktorý toto celé vlastne zabezpečí, takže hneď sme si povedali, že nie len ten stroj, ktorý spravil vlastne tú chybu, lebo však to všetky náklady sme museli spraviť, to vyrezať, na novo urobiť, náklady 2-krát montáž, proste celé zle, hej, to vlastne dopadlo do minusu. Tak sme si povedali, že OK, ktoré sú také stroje, prosím ťa, vyrať všetky tieto a nahradíme ich vlastne Fleetovými strojmi, lebo budú skalibrované, lebo v rámci Fleetu máme proste raz ročne kalibráciu, budú po 4 rokoch vymenené, takže si myslím, že v istých stavebných firmách v istej veľkosti nikto nedosledováva, či ten stroj, s ktorým tí chlapi robia, či ten ešte má vôbec nejakú produktivitu a ako to vyhodnotiť. Čiže pre mňa to je, že všetko, čo existuje na Fleet, chcem na Fleet. Hej? Lebo tým pádom mám čistú hlavu, nemusím nad tým vôbec rozmýšľať. Prešli 4 roky, stroj sa vymení, aj tak ide vývoj dopredu, jednoducho ergonomicky je to lepšie a tak ďalej. Čiže dostávam vlastne nové veci, chlapi sú s tým spokojnejší, že robia vlastne s novou vecou. Lebo on ten chlap povie, že tá vrtačka je zlá až 4, keď je pokazená. On určite nepovie, že táto vrtačka vrtá o 17,3% horšie, ako keby som tu mal novú vrtačku. Áno, chápem. Presne tak. No dobré, akým spôsobom ste potom prechádzali vlastne k ďalšej službe, ktorou je OnTrack? Tak poďme nadviazať na to, pretože to bol už ten krok, keď už som pri tom bol. Našťastie teda verím, alebo rád som pri tom bol a tam už to bola služba vlastne toho, že schystala sa, by som povedal, nejaká obnova a začali sme sa baviť o tom, OK, že ako teda to náradie spravujete, hej? Pretože je dôležité, aby to náradie pracovalo, pretože tá produktivita musí byť a áno, využívam Hilti stroje na tú prácu, pretože ja za nich mesačne platím a chcem, aby boli na tej stavbe, aby pracovali. Takže ako možno si sledujete tú využiteľnosť strojov, ako sledujete vlastne ten samotný majetok a všetok ostatný majetok, pretože toto je veľmi zaujímavá téma, o čom sa budeme teraz baviť. Na podstate tejto otázky sme Ferovi položili pri tej obnove, ako sme sa stretli, no a teda zistili sme, že tam je možno nejaký priestor, kde by sme vedeli nájsť prienik s našou službou, ktorá je vlastne, ktorú už som spomenul, cloudové riešenie OnTrack, ktoré si vyvíja samotná Hilti už vyše 8 rokov.
No a v podstate začali sme sa baviť o tomto, čo by sme vedeli ponúknuť. No a v tejto fáze sme sa dohodli na tom, OK, poďme sa na to pozrieť, ako funguješ teraz s tým náradím, ako ho využívajú tí ľudia, koľko toho máš, koľko máš okrem Hilty ďalšieho náradia, aké máš procesy okolo toho, čo sa týka inventúr, možno nejakých kontrol toho náradia, revíznych správ a tak ďalej. A v podstate bavili sme sa o tomto v rámci toho procesu, ktorý voláme vlastne analýza produktivity, kedy sa vieme presne pozrieť, náš špecialista si vyžiada tie informácie, vie presne, čo sa pýtať, vyžiada si zoznamy, čiže toto nám Fero poskytol, samozrejme aj jeho vlastne zamestnanci v rámci tých montážnych partií. A v podstate my sme dokázali vtedy stanoviť alebo ukázať tú ekonomickú návratnosť alebo to riešenie samotné on-track, že či by dávalo zmysel takej firme ako Baník a Syn, pretože sme videli už vtedy ten level digitalizácie a si hovoríme, že OK, tak my tu ideme s on-trackom a Fero je na ceste na 100% digitalizáciu, ale predsa sme to našli a v podstate to riešenie bolo v tom, že poďme digitalizovať strojový park v zmysle tom, že dokážeme to všetko náradie okrem Hilty, to je by som povedal veľmi zásadné povedať, že pre toho majiteľa firmy je majetok aj, najmä tomu, takýto stôl, alebo notebook, alebo auto, alebo zváračka, ktorú Hilty napríklad teraz nemá, alebo bager. Takže poďme sa o tom baviť a poďme to zdigitalizovať, označiť ten majetok a ty budeš mať o tom prehľad, kde sa čo nachádza, pretože vieš tam sledovať zodpovednosť zamestnancov, za ktoré náradie je kto zodpovedný. Vieš ten majetok sledovať vďaka tej najvyššej technológii, pretože máme k dispozícii tzv. Voláme to Bluetooth štítky, ktorými sú to fyzické štítky s batériou, ktorými dokážete v podstate označiť čokoľvek v tej spoločnosti, hlavne to náradie, ktoré sa hýbe najviac a tie aktíva vlastne na tej stavbe, na tých projektoch, pretože o to ide vlastne o tú aktívnu správu majetku. A tieto štítky dokážu nejakým spôsobom aktualizovať mi tú polohu na pozadí, samozrejme cez Bluetooth signál, v spojitosti s telefónom, s aplikáciou, ktorá aktualizuje GPS polohu, samozrejme toho stroja. Čiže sme mu vlastne Ferovi ponúkli, pozri sa sem, ty môžeš vidieť na tej mape, kde sa ti čo nachádza, vďaka tým štítkom a dokážeš si to optimalizovať na základe toho, že či reálne tí chlapi to majú, o tých krádežiach to nebolo, čiže nemizlo to našťastie, ale budeš mať prehľad o tom, kde sa čo nachádza, možno či máš to optimalizované dostatočne a budeš mať prehľad o tom, čo sa nachádza na sklade, pretože na sklade je množstvo ďalšieho majetku a vybavili sme to tzv. Bluetooth bránou, ktorá sníma vlastne tie štítky v tom perimetri toho skladu. Takže toto bol náš návrh a samozrejme je tam ďalšie množstvo funkcií a v podstate vieme nastaviť všetky procesy v rámci správy majetku, aj možno nejakých kontrol, dátumov a podobne. Čiže takto, vlastne toto bol taký prvý návrh toho, že poďme digitalizovať strojový park. Ja by som možno zdôraznila trošku tú analýzu produktivity a že to nie je o tom, že teraz si Hilty vybere polovicu svojich zákazníkov a povie, že ten on-track ide dať každému, ale sa tam robí tá analýza produktivity. Čo v podstate vyšlo z tej analýzy produktivity u vás? Tak z tej druhej, lebo z tej prvej nám vlastne vyšlo, že to nevychádza. Hej? Aj to môže byť záver. Však to sme teraz práve povedali, že niekomu to vidí, že to nevychádza. Však nikto nevyhadzuje peniaze len tak. Z tej druhej vyšlo to, že tam nastavili vlastne už s tým rastom, nastali také dva momenty, že jedno je, že keď mám dve montážne auta a teraz to jedno auto odišlo z firmy a už ide ako cestou na stavbu a to druhé ešte na firme a to druhé zistí, že potrebujem nejaké náradie, ktoré sa na firme nenachádza, tak má asi tak iba jednu jedinú možnosť proste zavolať do toho druhého auta. Nemáte to náhodou v aute? Máme. OK. Tak, kde ste? Tak 5 kilometrov. Dobre, poďte naspäť, my to potrebujeme, hej. Čiže vtedy akože sa vybavia. Asi si každý povie, dobre, toto sa stane proste raz za 2 týždne, sme s tým v pohode, nepotrebujeme žiadny on-track. Keď firma rastie a teraz tam začne byť 20 montážnych aut, tak nie je v žiadnej sile proste niekoho, keď si to zoberiem taký telefón, či sa mu dovolám, nedovolám, vybitý telefón firemný a neviem čo, každý sa ráno ponáhľa. Takže zistiť, že v ktorom aute sa nachádza nejaký vysávač napríklad, je vlastne nemožné. Hej? Alebo teda, je to asi možné, ale tak proste strávi si niekto hodinu, takto sme si to rátali. OK, koľkokrát sa toto stane do týždňa? Koľko času s tým strávia proste zamestnanci? My poznáme tú našu fixnú hodinovú sadzbu. A keď sme si už toto zrátali, tak to už vyšlo nejaký, že toto je suma peňazí, ktorá sa ušetrí tým, že iba vyťahnem telefón z vrecka a poviem, je to na firme.
Mám istotu, že je to proste na firme. To sa akože stáva aj mne, že keď robím niečo v sobotu a všetky autá sú na firme a potrebujem jednu nejakú vec, tak ja vlastne len prídem a vlastne otvorím tú apku a normálne na parkovisku chodím a skenujem, že v ktorom aute to je. Hej. A proste za 2 minúty viem, že v tomto aute vo vnútri sa nachádza toto, čo ja hľadám. Hej. Alebo sa pozriem, že kto to mal naposledy a tam to vidím, hej, že v tom on-tracku, že tak mal to ten, tak volám mu. Hej. Dobre, máš to so sebou? Áno, mám to. OK, nájdem to. Takže to bol vlastne že prvý moment, kedy už sa dalo finančne vyhodnotiť, že ten poplatok za to, však nie je to zadarmo, že ten poplatok je vlastne menší ako ten prínos, ktorý sa ušetrí ten čas tým ľuďom, ktorí tam pracujú. A ten druhý moment bol ten, že už sme nedokázali manuálne, alebo tam excelovsky, alebo papierovo zinventarizovať naše všetko na rade za jeden deň. Robíme si 2-krát do roka takzvaný taký servisný deň, to voláme, kedy sa upratujú auta. Čiže tie auta vedia naškrečkovať všetko možné za pol roka. A potrebujeme to proste upratať, zinventarizovať. Keď je viac montážnych aut na jednej stavbe, poprehádzajú si baterky, majú rôzne proste jedný druhý, lebo pozerá na tú baterku, baterka, hej, pasuje to do jednej druhej vrtačky, že si to poprehádzajú. Však v poriadku, nikto nič nestratí, ale je to proste poprehádzované a potrebujeme si to dať ako kebyže dohromady. A už sme došli do momentu, že sme museli prísť, že začať to robiť pred 7 ráno a o 5 večer ešte stále nebolo hotovo. A už všetci boli z toho proste nervózni, že ako keby, že to má proste niekto dohľadávať, výrobné čísla, hej, strojov plno a tak ďalej. Že spraviť si z toho dvojdeň bol už problém. My teraz máme takú sázbu, že jeden deň nás stojí 5 000 eur. Tak sme začali hovoriť, tak bude akože servisný dvojdeň, takže vlastne minieme ďalších 5 000 eur. To sa nedá spraviť pol deň. Nedá sa to robiť vlastne nejako po častiach. Hej. Nedá sa robiť, že pol aut bude robiť teraz a pol aut potom, lebo teraz začneme to robiť s tým, že to je v tom aute, ktoré práve dneska je na stavbe. Je to, čo teraz potrebujeme iba takto zavediť. Hej. Takže to musia byť fakt všetci. A vtedy sme si povedali, že keď má pribudnúť jeden deň, tak to je 5 000 eur raz za pol roka, tu pribudne nákladov, lebo to už takýmto spôsobom nevieme robiť a už nehovoriac o tom, že ešte ďalej to má rásť niekde, alebo tak chceme ešte zväčšiť ten počet aut, takže to bol vlastne druhý peniaz, ktorý keď sa dal na tú kôpku, tak už potom bolo jednoznačne, že ten on-track my tam potrebujeme. Dovtedy ste riešili klasicky papierovo tie inventúry? Excelovsky, hej. Čiže bol nejaký zdieľaný Excel a teraz začali sme to inventarizovať. Hej. Len je to extrémne pomalé, keď niekto má vlastne zobrať do ruky stroj, ktorý je zo stavby, zašpinený. A ja teraz proste hľadám na ňom výrobné číslo. A OK, tu to je, hej, dobre. Tak prečítaj mi to, hej, že je iné proste oskenovať to buď Bluetoothom, alebo skenovať to QR kódom a proste to iba nastreľovať. Teraz to robia, že keď sa to inventarizuje, tak to teraz robilo, že 6 ľudí proste to nahadzovalo, hej, do tohto. Takže to mali veľmi, proste to bolo krátko, že to sa skrátilo, že teraz bolo by to dvojdeň a teraz to bolo, že 2 hodiny, hej, napríklad. A to plus ešte ako čistíme to na rade a tak ďalej. Čiže úplne, že sa stal ten servisným dňom, že to je pohoda, není to žiadny tlak, není to stres, nebudeme tu proste do noci, aby sme zinventarizovali všetko na rade. A my naozaj zinventarizujeme pri tom servisnom dni, my zinventarizujeme všetko, čo vlastníme. To neviem, či sa niekomu ako vôbec podarí, že keď toto by akože chcel spraviť, to znamená vrátanie lešenia a všetkého možného, čo tam sa nachádza, iného ako tovar. Hej, tovarová inventúra je jedna vec a táto majetková inventúra je zase nejaká iná vec. Čiže každý, kto to robil pri nejakých kusoch, že 500 vecí, dohľadať, nájsť a tie veci sú rovnaké, lebo to je proste vrtačka, to nie je, že 5-krát vrtačka, ale treba, že každé výrobné číslo. Či to má správne auto, má svoju tú vrtačku, či ju majú naozaj svoju, či to nemajú zamenené a tak ďalej. Hej. Čiže pre nás toto je vlastne, že služba, bez ktorej už teraz vlastne nevieme fungovať, takisto nevieme fungovať bez toho nášho CRM-ka, ktoré máme vlastného. Takže keď sa vrátim späť k tej otázke, tá druhá analýza produktivity už dopadla potom dobre. Áno, takže tá druhá už vyšla vlastne je úplne, že jednoznačne, že chceme to, ale aj ten produkt sa prebudoval trošku. Takže... Samozrejme, aj my sme sa posunuli. No dobré, a ako vyzerala potom tá implementácia? Tak ja môžem povedať, ako štandardne vyzerá, možno Fero to potvrdí, respektíve vyvráti, možno vylepší. Ako som spomínal na začiatku, my máme v podstate tým špecialistov v týme Solution Selling, ktorí sa venujú práve aj zákazníkom, ktorí majú záujem o ten on-track, alebo teda je tam v tej fáze po tej analýze produktivity, je tam ten potenciál, ten chtič zákazníka, že OK, toto je pre mňa správne riešenie, poďme do toho. Tak v tej fáze nastupuje tzv. Implementačný špecialista, ktorý v podstate
celý ten proces alebo všetok ten majetok dokáže tomu zákazníkovi do toho systému navstupovať, dokáže obehať v podstate stavby, je mobilný ten človek, samozrejme vie zariadiť všetky štítky na označovanie toho majetku, na ten tagging, dokáže nastaviť účet správne, má vlastne schopnosti všetko urobiť tak už z tej praxe, ako si ten zákazník vyžaduje, názvoslovia a v podstate následne fyzicky dokážeme to na rade označiť na akomkoľvek mieste, ako som spomínal. Samozrejme zaškoliť všetky kľúčové osoby, všetkých zodpovedných zamestnancov a následne v podstate, ako náhle ten náš špecialista odchádza od toho zákazníka, tak zákazník už len na užívateľskej úrovni používa ten software. Čiže nie je to nič, že by sme dali nejaké USB kľúč alebo CDčko alebo nastavovali nejaké servery, je to veľmi jednoduché riešenie a o celé sa vlastne postará ten implementačný špecialista. A to je taká možno vec, ktorú by som vypichol, že my stále rozprávame, že nemáme rovnaké riešenie, vlastne, ktoré by bolo úplne identické, napríklad na Slovensku a nikde inde v podstate, lebo každé riešenie je na mieru a všetko konzultujeme vlastne s tým zákazníkom. Čiže nie je to niečo, čo tak inak sa to urobiť nedá, ale dokážeme vlastne prispôsobiť rôzne tie kategórie množstva využitia tomu zákazníkovi napriamo. Čiže celú tú službu, celý ten proces vieme zastrešiť a naozaj ešte v tej ďalšej fáze, aby toho nebolo dosť, tak od toho zákazníka sa samozrejme aktívne staráme. Čiže ten špecialista vyslovene má osobný kontakt, telefonický kontakt, online kontakt v rámci našich back-officeových podporných oddelení, má neustále kontakt s tým zákazníkom. Takže čiže je tam aktívna správa. Osoba, ktorá sa neustále stará. Aktívna starostlivosť, presne tak. Dobre, a koľko trvala tá implementácia u vás? Veľmi rýchlo, pretože my sme akože boli pripravení tým zoznamom, tým, že sme raz za pol roka naozaj snažili, alebo teda nie, že snažili, my sme aj zinventarizovali všetok ten majetok Excelom. Takže my sme boli pripravení proste veľmi dobrými podkladmi, výrobnými číslami a tak ďalej, že nemuseli sme robiť to, že teraz zoberiem kus vrtačky a idem z nej opisovať výrobné číslo. My sme predtým inventarizovali podľa výrobných čísel, takže sme toto mali, akože tieto podklady sme mali dobre, čiže viem si predstaviť, že keď to niekto nemá, teraz to spraviť na 300 kusov naradia, tak akože má čo robiť, hej, aby si to proste ako keby urobil. Poviem, že ten Excel bol urobený pri tej prvej implementácii on-tracku, ten prvý pokus, tak ten prvý pokus spravil to, že z papierového zoznamu to prehodil do toho Excelu. Čiže tam vznikol vlastne nejaký štrukturovaný Excel, ktorý sa potom používal veľa rokov, kým sme prešli vlastne na on-track, takže na tejto strane sme boli akože asi prichystaní. Možno lepšie, ako keby, že firmu viem si predstaviť, že keď to má iba v nejakom zozname, alebo je to možno, že evidované niekde, ako keby, že majetok v účtovníctve, alebo aj to existuje, aj do isté hodnoty, tak vtedy je to možno ťažšie. Služba, ako keby, že tá implementácia bola veľmi profesionálna, bol som z toho veľmi milo prekvapený, že to pôjde takto jednoducho, že sú na to naozaj vyčlenení ľudia v Hilti, ktorí prídu, sú ochotní a proste budú sa tomu venovať. Mali sme to, čiže poprvýkrát sme to spravili na tom prvom servisnom dni, kedy sa už rovno vtedy to vlastne analyzovalo, nahadzovalo, tagovalo. Ďalej sme mali niekoľkokrát proste návštevu na našom nejakom rannom stand-upe, kde sú všetci, že aby sa vysvetlila vlastne tá apka, služba, nainštalovali sa veci, aby naozaj zamestnanci začali vlastne používať tú službu, keď už tá služba existuje. A možno zase ďalšiu ešte takú, možno aj výhodu, alebo neviem, či to majú všetci. Máme dedikovaného Mareka bašistu, musím ho spomenúť, pokiaľ ste by som nespomenul, tak on veľmi spätý z Hilty. Pozdravujeme Mareka. Marek bašista je u nás správca majetku. Takže veľmi blízko kooperujú vlastne spoločne. Hilty vlastne sú ako keby, že ja poviem, že v dennom ako keby, že kontakte. Takže on to spravuje, takže z môjho pohľadu by som nemal žiadnu výtku, že nevedel by som si predstaviť, že tá služba bola veľmi ľahko, ten nábeh bol veľmi ľahký, nebolo tam niečo také, že niečo kúpite a potom, že dobre, už sa za to platí mesačne, ale ešte to nefunguje, a ešte to nefunguje, a ešte stále to nefunguje, lebo u nás niekto nemá čas, hej, a takže tieto veci, že či má niekto na to čas, bol vlastne na strane Hilty. Takže to je super, že sa to len nepredá, že tu máš produkt, plať si za to, tu máš apku, naskenuj si veci,
ale že niekto naozaj prišiel a naskenoval, vysvetlil, ako s tým pracovať, poinštaloval to tým chlapom do telefónov. Tuto chlapci, takto zistíš, tuto sa pozrieš, kto to má na rade, kde to hľadáš, jak sa tam vyhľadáva. Čiže toto bolo akože naozaj veľmi na úrovni za mňa. Boli niektorí chlapi takí, ktorí sa tomu bránili, že v podstate predsa len je to proces postupu dopredu tej digitalizácie a nie všetci a všetky vekové kategórie sú s tou digitalizáciou úplne stotožnení, takže... Jasné, tak to aj v iných veciach je tak. My máme aj montérov, ktorí nemajú e-mail. Takže niektoré veci musíme trošku obísť, že pošleme to nejakej kolegyni, ktorá si ho zavolá, že tu ti prišiel e-mail. Hej? Takže niektoré veci robíme aj tak. Hej? Ale to sa treba prispôsobiť tomu človeku, však on tiež potrebuje ešte ako keby že žiť v tom svete a vlastne ako keby že pracovať. On si potom musí uvedomiť, že to je vlastne jeho ako keby, že jemu toto ako keby, že keď to chce začať používať, čo si myslím, že ako naučiť sa to vie každý, lebo to nie je nezávisí to ani od veku, ani od vzdelania, to je skôr o tom, že či niekto je digitálne viac zručný, alebo ako keby, že menej zručný, ale dnes ľudia sú dosť dobre naučení používať rôzne apky vlastne ako keby, že v telefónoch a keď on vidí, že tu kliknem na jednu ikonu, že naskenovať tu nejaký QR kód a proste toto oskenujem a mi to tam ukáže, že tak to je naše, áno, to má patriť do nášho auta, tak na 3 kroky sa asi to proste naučí hocikto. A keď on to zo tvojho titulu, že tak ja nie som taký digitálny, tak to nepoužívam, no tak poproste proste u nás kolegu, hej, že ako my to nejako strašne nesilíme, že teraz musíš, hej. Pre nás je dôležité, že my vieme, kde je ten majetok, keď už potrebujem, a on ako keby, že nevie, no tak máme toho správcu majetku, ktorý, dobre, tak on mu to dohľadá, fajn, ale hneď sa ho snaží edukovať, že dobre, počuj môj zlatý, vyťahni si ten telefón, tuto máš apku, klikni si tam to nájdeš, hej, že sila tej pridanej hodnoty toho, že ja teraz mám niečo nájsť, čo môže sa nachádzať v 20 autách a ešte plus jednom veľkom sklade. A teraz to viem vlastne na jeden klik nájsť, tak keď sa na toto niekto naučí, tak on potom akože nepotrebuje nejako nútiť, aby to používal. Skúsme vysvetliť ešte 2 typy rôznych štítkov. Máme také tie klasické štítky a potom sú v podstate Bluetooth štítky. Áno. Máme v podstate k dispozícii niekoľko druhov, ale taký štandardné rozdelenie je teda klasický QR kód, 7-vrstvový plastový štítok prispôsobený stavebníctvu, samozrejme, aby to v tých podmienkach vydržalo, ktorý slúži iba vyslovene na digitálne naskenovanie cez jednoduchý fotoaparát, cez aplikáciu OnTrack, kde sa mi zapne fotoaparát a naskenujem ho jednoducho cez kameru a identifikujem ho okamžite. A potom tá druhá varianta, tá vlastne automatizačná technológia je ten Bluetooth štítok, ktorý už veľa vecí robí automaticky a bude to pokračovať. Ja by som len možno dodal jednu vec v rámci tej implementácie, pretože ja len chcem zdôrazniť a potvrdiť, že teda Fero so svojimi zamestnancami boli perfektne pripravení a osobne Fero si pamätám, že dozeral na správnosť vlastne tých položiek a mal pred sebou ten Excel a postupne si prechádzali položku po položke. A prečo to chcem zdôrazniť, že my stále hovoríme, že je to fajn počuť, že niečo také je, že niečo také je k dispozícii, že je to jednoduché, že to prináša tú pridanú hodnotu, ale my stále hovoríme, že je veľmi dôležité, aby tá zmena v rámci toho nášho zákazníka bola čo najplynulejšia, alebo tí zamestnanci, a dobre si vlastne nastrelila tú otázku, že ako niektorí zamestnanci k tomu pristupujú, lebo je to naozaj, by som povedal, veľmi kľúčové, vysvetliť tým zamestnancom správne, že prečo takúto zmenu ideme robiť. A ja by som toto chcel zdôrazniť, že Fero bol vyslovene naozaj nositeľom tejto myšlienky. A samozrejme my vieme poskytnúť maximálny support, ako sme popísali, v podstate, aby to bolo čo najplynulejšie, tá zmena. Ale naozaj tam ten majiteľ zohráva veľkú rolu v tej akceptácii tých zamestnancov a prečo to vlastne my ideme robiť, že to nie je niečo len pekné. Stiahni si aplikáciu a majú vo vrecku, ale čo ti to prinesie na konci dňa. Je to náročná fáza a vďaka tomu, že vlastne zapájame do toho ten partnership medzi tým majiteľom, zamestnancami a nami, tými špecialistami, tak to môže úplne krásne zafungovať. Dobre, vlastne všetko, čo si teraz popisoval, už vlastne hovorí o tom, že vy už ste na úrovni, že máte Bluetooth štítky a vlastne to skenovanie aut, len pre dovysvetlenie teda, prebieha na základe tých Bluetooth štítkov. Aké je možno, že ďalšie nasledovanie, že čo plánujete ďalej?
Veľmi jasne to máme, lebo my na to len čakáme, kedy to už bude. Takže sme si od Hilty vyžiadali APIčka. To sú vlastne také protokoly na výmenu informácií medzi systémami. Pekne vysvetlí po slovensky. To je super, že to tam bolo na to myslené. Naštudovali sme si tie manuály, že čo vieme ako keby, že s tým robiť. Dokonca sme si aj povedali, čo by sme s tým chceli robiť. A teraz poviem vlastne tú budúcnosť, čo ešte nemáme a na čo sa vlastne my vždycky tešíme, keď niečo vlastne také nové si zavedieme, je ako keby automatizované také alokovanie náradia na montážne výjazdy a na stavby. Teraz predstavím, ako to u nás je. Možno sú firmy, ktoré sú ináč postavené, že keď sú firmy, ktoré napríklad, že je to aj veľká stavebná firma a má 6 rozrobených stavieb, tak možno, že na každej stavbe má nejaký sklad náradia a že je to ako keby že jednoduchšie. My máme tých stavieb malých, alebo teda aj menších, alebo aj väčších rôzne, ale ten počet je taký, že máme od 120 do 250 stavieb otvorených naraz. Čiže my sme na zhruba 16 stavbách a plus ešte servisy, čiže servisy opravy, takže 16 akože nejakých stavieb a plus nejaké ďalších, možno že 20 výjazdov ďalších ako keby že denných. To znamená, že niekam ideme zajtra. Hej? To už teraz asi je jasné, kam ideme zajtra. Ale keď zoberiem tú zmešku, že k 16 ľuďom sa máme vybrať a teraz do toho vstupuje čo? Počasie, čiže robíme fotovoltiky na strechách, dá sa, nedá sa a tak ďalej. Počasie vstupujú do toho všetky informácie od zákazníkov. Čiže keď som od napríklad 16 zákazníkov, že stihli elektrikári odísť z Matejovmietky, nie, nemôžete, oknári nie sú založené okny, je zavretá stavba, nie, dostal som dovolenku, nedostal som. Plus do toho vstupuje, že čo bol minulý rok náročnejší, teraz už je to jednoduchšie. Máme materiál, nemáme materiál, čiže to bolo ďalšia vec, že malo prísť, dnes neprišlo, nedošlo, bude o týždeň. Tak keď všetko toto zoberiem, tak je viac premenných ako konštant. Čiže na toho teraz akože ideme implementovať umelú inteligenciu, aby vlastne to AIčko rozhodovalo, že kam sa ide zajtra, lebo to je také vždycky zaujímavé. A my máme uzavierku, že o 13. máme uzavierku, že čo ide zajtra. A teraz máme tam všetky tie vstupky, čiže máme info od zákazníkov, máme info od tých montážnych aut, že tie, ktoré dnes skončia a zajtra majú byť na inej stavbe, či stihli, nestihli, skončia, neskončia. Všetky tieto informácie máme info od skladu, to je jednoduché, áno, pripravený materiál na zajtra, OK. A zatiaľ nemáme info, alebo nemáme podchytené, či je daný alokované náradie, ktoré má ísť niekam zajtra, nejakú stavbu. Či ono je už tu, alebo je tu, nie je tu. A či je vlastne zaalokované. Pretože nedá sa spraviť to, že kúpite všetkým všetko. Hej? To proste nerobíme. Čiže keď je 20 montážnych aut, tak máme napríklad z niektorých typov náradia máme 4 kusy. Tie 4 kusy sú zdieľané. A teraz rozhodnúť nejako v tomto akože počte, že či má byť 4 kusy, alebo 3 kusy, alebo 5 kusov, alebo 8 kusov, tak toto na papieri alebo v Exceli vlastne nespraví nikto. To by sa musel každý deň pozrieť na to, či toto išlo na stavbu, alebo proste to nešlo na stavbu. A tešíme sa vlastne, že na dve veci. Že budeme vedieť, ako keby toto vstup alebo toto alokovanie mať priamo z toho, že prepojíme si to naše CRM-ko na OnTrack a to naše CRM-ko bude ako keby rezervovať náradie na zajtra, pozajtra, na 3 dní, 4 dní niekde a pri tom plánovaní sa už rovno dedikuje, alebo sa zistí, že zajtra sa majú spraviť, ja poviem napríklad, máme cirkulačné stanice na podlahové kúrenie, tu máme asi, 6 alebo koľko. A teraz zistí sa, že zajtra má 7 podlahových zajtra má napúšťať. Tak nie je to možné, lebo je 6. A my ráne odchodové časy máme také, že u nás si chodí do práce, kedy chce, kto chce, ako chce, pretože sme takí samoriaci. Čiže niektorí prídu o 6, tak tí asi vyhrali, nie? Tí si zoberú, však beriem si na rade a proste tí, čo prídu 7:15, 7:20, tak to majú smolu. Všetci odišli, čiže my sme tí 7, ktorí máme zrobiť dneska podlahu, a mám problém. Lebo 6 aut odišlo a 6 aut to potrebuje. Aby toto nenastávalo, lebo toto akože môže nastávať, lebo vtedy samozrejme vy z toho vyplyne čo? Treba kúpiť 7 cirkulačnú stanicu. A teraz, OK, však kúpme, tak dajme tam ďalšie peniaze do toho. A čo ak toto nastalo raz v roku, taká situácia? Čiže pokiaľ je to zanalizované, že on to vieme zanalizovať, že toto sa stane raz v roku, tak
už rovno pri tom plánovaní vieme, že zajtra tá 7. montážne auto tam ísť nemôže, pretože nemá to náradie, proste nedá sa už alokovať, už je zavúka. Takže vtedy si môžem povedať, že dobre, priority sú tieto a toto vieme zameniť, vedia robiť na tej stavbe niečo iné a urobia to o deň zase neskôr. Hej? Čiže sa vyrieši skôr problém, ako nastane, takže toto sa tešíme, že sa vlastne spojí OnTrack s tým našim CRM-kom a budú sa vlastne tam vlastne alokovať veci. A plus zistíme tým reportingom tú vyťažiteľnosť a používanosť všetkých možných náradí. Pretože máme servisných technikov, ktorí napríklad robia servis plynových kotlov a on nosí so sebou klasický trojset. A je možné, že on tú uhlovú brúsku odtiaľ nevyťahne celý rok. A platíme vlastne fleet. Tak ja neviem, asi pôjdeme kúpiť mu do Lidlu Parkside. Asi nie, ale že chcem povedať, že sa zistí, že on napríklad by nemusel mať na seba viazané nárade a mohol by mať zdieľané a keď identifikuje, že budem dnes potrebovať, tak si vezme. Hej? Čiže zoberiem proste zdieľaný stroj, lebo fleet má zmysel vtedy, keď to náradie robí. Hej? To je ako auto, operatívny leasing má zmysel vtedy, keď jazdí. Keď stojí na parkovisku, tak to je proste mínus. Hej? Čiže tak. No dobré, nech to nevyzerá úplne také rúžové. Vychytal si nejaké muchy, ktoré akože podľa teba ten buď fleet management alebo OnTrack teraz má, že čo akože boli také tie... Určite je tak. Daj, nech to není úplne rúžové. Ako myslíme teraz to, že sme museli rýchlo odpojiť z auta a bránu, napríklad, hej, to sa stalo, hej, čiže tak ono, však sú to vlastne nové veci, tak my sme nejaký, možno, že aj pilot, hej, takže pilot na Slovensku, tak ideme, niečo vlastne testujeme. Čiže boli tam proste veci, že že zistili sme, že operačný systém vlastne vypína apky tým zamestnancom, hej, že proste kvôli šetreniu baterky, to používa GPS-ko, tak po nejakom čase proste milión telefónov, rôznych aktualizácií poinštalované, nenainštalované, proste nedá sa udržiavať, takže mobilový park tých montérov je akože všeho chuť, hej. Takže to je akože, dobre, máme nejaký štandardný telefón, proste tam v kuse sa to rozbíja, dáva sa nový a tak ďalej, ale niekto z tých chlapov to proste, to neaktualizujú, že ježiš, tu treba teraz aktualizáciu operačného systému a teraz už ten vlastne OnTrack je zaktualizovaný a toto je staré a toto nefunguje s týmto a vypínalo nám, to bol taký hlavný problém, že vypínalo nám to, že po nejakom čase proste ten operačný systém vypol tú apku na pozadí, aby nežrala baterku. No a tým pádom sme stratili vlastne informáciu o polohe náradia, pretože keď je tam aktívny Bluetooth štítok, oni sú na stavbe, tak vtedy on za nejaký čas proste zaktualizuje, že tento rebrík je aktuálne v Bratislave vo Vrakuni. Hej. OK, oni odídu zo stavby preč a teraz zajtra hľadá niekto rebrík. Hej. A zrazu, že OK, posledná poloha Vrakuňa. Takže vieme, že to je ten zákazník, tak zostal tam. Hej, ideme pre ňo. Aj to sa nám reálne stalo. Ale keď to vypne, tak to vtedy nezaktualizuje a tam vlastne začne ten problém. Takže vtedy my sme začali tlačiť, že dajte nám niečo, čo je vlastne robustnejšie riešenie, čiže sme chceli mať Bluetooth brány priamo v autách a to už sa dnes deje, že už myslím si, že máme prvú bránu v aute. Takže to bolo také, že niečo sa predpokladalo, čo môže napríklad v používateľskom rozhraní ľudí ako vlastne, že Viktor, tak mám OnTrack, používam ho každý deň, takže zapnem, on ide, mám ho tam, vtedy to funguje dobre. A keď to príde do toho reálneho prostredia, že to je chlap, ktorý proste kašle na ten telefón je tam vybitý, potom ho zase nabije, zapne, zaktualizovaný, nezapne ten OnTrack, tak to je slabý článok. To sme vlastne identifikovali, že toto je slabý článok, že takto to fungovať robustne a dlhodobo proste nemôže. A budeme otravovať tých chlapov, že prosím ťa, zapni si apku, nemáš to tam a tak ďalej. Takže toto sa teraz vlastne vyrieši. Ja len to vlastne môžem povedať, že fantastické na tom celom je, na tom systéme OnTrack, že teda je to živý organizmus, pretože keď si zoberiem buracie kladivo Hilti, má nejakú hodnotu, ktorú má nejaký výkon, s ktorým proste ten výkon dodám vlastne na to, čo potrebujem a tá hodnota je rovnaká počas celej doby a možno práve tam vznikajú tie, že sa to degraduje v podstate tá hodnota tým používaním, ale práve toto je živý proces, kedy áno, môžu nastať úskalia, kedy to nemusí byť 100%, ale keď si spomeniem 4 roky dozadu, že o Bluetooth nebolo ani chýru, ani slichu a dnes sme pri automatizovaných prevodoch, pretože sme si naozaj uvedomili, že my sme vytvorili správu majetku, ale začali sme vnímať, že sú tam presne tie úskalia dennodennej práce,
procesu, úkonu, že ja vlastne nemôžem zobrať ten telefón od tej ruky, pretože ja musím pracovať, pretože musím byť produktívny, tak presne tam smerujeme a áno, má to určité úskalia a musím povedať, že u Fera vlastne testujeme práve tú najvyššiu technológiu, čo je už Bluetooth brána do aut, vďaka ktorej dokážeme vlastne monitorovať bez nejakého zásahu zamestnanca alebo telefónu vlastne ten perimeter tej dodávky. Dokonca to dokážeme automatizovať, to znamená už tie brány, samozrejme, keď u vás je koľko možno dodávok momentálne, to som zabudol. Keď zoberieme aj servisné autá, tak ich máme skoro 20. 20. To znamená, 20 dodávok je obrovské množstvo, s obrovským množstvom majetku, ako Fero spomenul. Takže vlastne my, keď toto dokážeme vybaviť do tých aut, tak tie brány dokážu medzi sebou komunikovať a automatizovať už tie zodpovednosti, prevody, polohy, samozrejme s GPS polohou samotných dodávok. Čiže tam to celé smeruje, čiže už dúfajme, že čoskoro bude na 100% funkčné a už to v podstate testujeme v týchto dňoch, že teda tí zamestnanci nebudú potrebovať v podstate to užívateľské rozhranie používať a všetko bude automatizované. A následne áno, tá ďalšia budúcnosť je tá, že by sme to radi vlastne poskytli pre prepojenie do ďalších rozhraní, ktoré vlastne OnTrack nepokrýva. Super. Ja by som možno, že tému OnTracku týmto uzavrela a dám na záver jednu takú otázku, kde sa možno vrátim trošku k predchádzajúcemu podcastu, ktorý sa týkal udržateľnosti, ale práve preto, že sme riešili alebo spomínali fleet management, najskôr si povedzme Baník a Syn, že či riešite nejakým spôsobom udržateľnosť a ja to potom vrátim Viktorovi. Máme to priamo ako jednu z našich 3 hodnot firemných, tie hodnoty sú dôvera, spoľahlivosť, udržateľnosť, že zamestnanci to žijú. Máme tu udržateľnosť vlastne v 2 ako keby rovinách. Prvá rovina je to, že my inštalujeme iba udržateľné technológie, čiže to je od počiatku, keď otec založil tú firmu, tak sme vždycky hľadali tie energeticky najefektívnejšie, najúspornejšie vlastne riešenia. To je preto napríklad je dôvod, že nerobíme elektrické podlahové kúrenie, lebo je to, si myslíme, že to je vlastne nesprávne spaľovať elektrínu priamo. Hej. Takže toto napríklad nerobíme, aj keď by sme na to mali biznis, máme na to zákazníkov, ale proste to odmietame, že myslíme si, že je lepšie tam dať teplné čerpadlo. A z druhej roviny tá udržateľnosť je ako udržateľnosť pracovného miesta u nás. Máme systém duálneho vzdelávania veľa rokov, myslím možno, že 8. Máme z toho niekoľkých zamestnancov, ktorí sú u nás, ktorí boli ako dualisti a prešli vlastne potom do zamestnaneckého pomeru. A chceme im vytvoriť podmienky tak udržateľné, aby od toho študenta, kedy som na strednej škole, som dokázal až naozaj po dôchodkový vek pracovať v našej firme. Aby som nebol po 10 rokoch taký zrobený, že ma bolia chrbát, kríže, neviem nič zdvihnúť a tak ďalej. Čiže preto napríklad je dôvod, že my nerobíme soboty, nedele, nikdy. To je proste tabu, štátne sviatky a podobne, lebo si myslíme, že ten človek si musí aj psychicky oddychnúť a fyzicky oddychnúť. Takže to je akože udržateľnosť je priamo jedna z našich 3 hlavných hodnôt firemných, ktoré si naozaj na nich veľmi zakladáme. Mm-hmm. Tak z pohľadu Hilti to vnímame takisto, udržateľnosť. Skôr by som povedal z toho pohľadu materiálového, teda v rámci životného prostredia a celkovo ako my prispievame ako jednotlivci k tomu, aby sme mali udržateľné okolie a udržateľný svet a mali tu stále tú prírodu, ktorú máme. A tým, že teda vyrábame a produkujeme teda výrobky pre tých koncových zákazníkov, tak si uvedomujeme, že nejakým spôsobom to životné prostredie je zaťažované a v tomto smere sme maximálne zodpovední. A keď by som to transformoval, neviem, ktorú tému osloviť, lebo je ich toľko, že ja by som rád o tom rozprával na možno ďalšom podcaste, ale v rámci, ak by som to transformoval do toho, o čom sa bavíme celý čas, tak napríklad, keď si vezmeme službu Fleet Management, a často dostávam otázku od zákazníkov, že OK, veď tu na rade mám 4 roky, čo po 4 rokoch s tým naradím robíte? A teraz my mu povieme, že my vám ho zoberieme a dáme vám nové. A to je úplne taký šok pre toho zákazníka, že toto nie je úplne ekologické. A ja tú otázku mám rád, pretože ono to je ekologické a voláme to vlastne cirkulárna ekonomika, pretože počas tej doby 4 rokov je, by som povedal, obrovské množstvo tých náradí vymenené aspoň raz. My ich držíme 4 roky, pretože sú pravidelne servisované, to je prvý aspekt.
Druhý aspekt je, že áno, zoberieme to náradie, ono možno ešte navrtá nejakú tú dieru, ale v podstate my ho ekologicky zlikvidujeme, pretože keď chceme byť produktívnejší, musíme robiť s novými technológiami, čo opäť šetrí nejakým spôsobom životné prostredie, alebo teda nástroje, použije menej nástrojov s tým novým náradím a tak ďalej, no to je veľmi spojené nádoby. Ale my ho ekologicky likvidujeme. A keď poviem ekologicky likvidujeme, tak naozaj ekologicky likvidujeme, pretože napríklad z plastov vyrábame kufre, Hilty tašky, v podstate z tých vlákien plastových a všetky komponenty, ktoré sú znovu použiteľné, používame samozrejme skontrolované niekoľkými kontrolami, používame na novo v tých produktoch. A samozrejme my k tomu chceme prispieť aj lokálne a to by som povedal taká najkrajšia iniciatíva, z čoho sa teším, tak je to, že v podstate máme taký program, volá sa Tools for Schools a v rámci tohto programu už vyše roka poskytujeme tieto použité náradia školám na edukačné účely a práve aj náradie vlastne z firmy Baník a Syn putovalo a bude putovať do školy, kde vlastne Fero kontribuje a vlastne vzdelávajú študentov v rámci duálneho vzdelávania, tak vlastne títo študenti vedia s tými náradiami, ktoré sú skontrolované, funkčné, pracovať v rámci nejakej školskej praxe, takže dávame im druhý život, je to úplne fantastické a funguje to a máme z toho radosť, že môžu pracovať s tým najkvalitnejším, čo na tom trhu je. Super, tak ja možno, že zavriem poslednou otázkou. Myslím, že padlo veľa pozitívnych informácií a teda moja otázka znie, že či ste ako vo všeobecnosti z Hilty a nielen s náradím, ale aj s tými produktami, ktoré sú na upevňovanie a vešanie potruby a podobne spokojní. Tak to sa dostane potom do také roviny, že my už vlastne by sme nevedeli, akože s kým máme, že nemáme nikoho iného, s kým by sme mali robiť. To znamená, nechcem povedať, že musíme iba robiť z Hilty. Čiže keď mi príde obchodný zástupca nejakej inej značky do kancelárie, keď sa tam dostane tie dievčatá, tak prvá moja vlastne otázka je, že máte flit, nemáte flit. Tak vlastne, dobre, môžeme dopiť kávu a podať si ruky a môžeme ísť preč. A keď chcem urobiť nové montážne auto, je úplne jednoduché zobrať vozidlo na operatívny leasing a zobrať vlastne na fleet na rade a moja vstupná investícia je skoro nič. Čiže keď si to niekto spočíta, že musí vlastne robiť takéto, ako keby, že ten rast firmy vlastne prefinancovávať buď akontáciami alebo nákupom toho naradia a že sa mu to ako keby, že odrobí si to za ďalšie 3 roky a keď sa mu vrátia tie peniaze naspäť, tak už len na cash flow, aký to má obrovský vplyv. Čiže tam akože tá nejaká debata o tom, že či by sme robili s niečím iným, to je akože veľmi ľahká odpoveď na to, ale zase som nejako akože vnútorne asi presvedčený, nemám na to žiadne dáta, lebo sme asi nerobili, že iné značky teraz si tu vyskúšať proste do firmy a aby to proste nejako fungovalo. Odkedy máme nejaké buracie kladiva a podobné typy najpoužívanejších vlastne náradí, tak vždy boli Hilty. Bola tam ešte niekedy historicky, že keď sme dostali za obraty nejakú inú ako kebyže značku, tak tam vlastne sa niekde sa tam zamotala pomedzi to, že niekto mal aj niečo ako kebyže iné. Boli historické aj kusy, že napríklad viem, že uhlové brúsky sme isté roky nekupovali Hilty. Tam proste bol nejaký kvalitatívny rozdiel proste a kupovali sme inú značku. Lebo sme to nejako... Tam sme to vyskúšali, že aha, tak toto sme mali od jednej značky, od druhej značky, táto sa viackrát pokazilo, spravili sme nejaké rozhodnutie, že nebudeme brať. Hej. Potom sme zase vyskúšali, už to bolo asi lepšie, mohlo to byť, hej, že proste tam technologicky alebo proste konštrukčne bola iná značka nejaká lepšia. Dnes ja si to neviem predstaviť, že aby sme ako keby že to zamieniali, hlavne kvôli týmto všetkým integrovaným ako keby že veciam. Nemyslím si, že je ako keby že pricing nejaký, že teraz toto niekde, že toto je vlastne že drahé, neviem, hej, neporovnal som to dávno. Že by som si myslel, že teraz Hilty je drahšie ako nejaká iná značka. Nemyslím si, možno Viktor vlastne, že to potvrdí alebo vyvráti, že či to je tak, alebo nie je to tak. Ale to všetko, čo sme tu teraz porozprávali, to vlastne, že táto debata, ako keby, že táto sa ani nám ako keby neobjaví na stole, hej, lebo to hneď zastane na tom flite. Hej. Čiže aj tie sú typy náradí, ktoré Hilty nevyrába.
A tie extrémne proste máme problém, že sa snažíme ich ukecať na to, že začnete robiť fleet, hej. A oni stále povedia nejako, že im to vlastne nevychádza, to tomu nerozumiem. takže tam sa normálne, že trápime, že musíme kúpiť, že vlastnené a vieme, že toto bude robiť toľko hodín, alebo toľko to odrobí, že toto by sa oplatilo na fleet, ale musíme to kúpiť, hej. A strašne nás to vždy mrzí, že jednak musíme tam zafixovať cash, do toho naradia a že teraz to musí niekto sledovať a neviem čo všetko. Takže vôbec to nemáme na stole, že by sme teraz akože... Pre nás je vlastne to Hilti je cesta, ako toto robiť dlhodobo. Ako dlhodobo mať nejaký, prevádzkovať nejaký takýto park vlastne náradia na stavby, aký my máme. Super. Ja ďakujem veľmi pekne vám obom a ďakujem, že ste si nás vypočuli a snáď sa vidíme pri ďalšom podcaste.